Dobrý den, vítám vás. Dneska tento dyslexik bude čítat Pumpelešku. Tak jdeme na to. 1994, Davi editore, Taliansko. Počkej, to je máme. Kde bolo, tam bolo. Tam boli 3 bodky. Bola raz jedna mladá a krásná dievčina menom Bublíčka náš. A mala rada sekedin s kočuríkom. Ona byla Číňan. Žila s nevlastnou matkou. S nevlastnou matkou. Víš, co mohla robiť ona tam na tých sajtoch? Víš, co mohla robiť? S ňou. Hrát golf. Můj lighting. To je creepy lighting. Nemyslíš si? Počkej, teď si posunu sem. Jináč malá knížka, ty kokos. Oproti moje ruky. Paráda. Dobre, kde jsme to skončili? Žila se s tou matkou a její 2 mrzutými dcerami. Iba 2? Podľa tých obrázků asi chvála Bohu, že iba 2. I mačocha i nevlastné sestry ju nemali rady. A počkaj, rady? Teda čili kanál? Co tam robí? A nutili ju pracovat a obliekať sa ako služka. Takže aj takto odpovytahovali v oblečení, že víš, dej si prosím tě tohle, to je pěknější na to, ale teda bude to pasovat více k tebe, hej. Obleči to, ano. Nepůsedám. Je to taky. Vždycky se ztratím. Jediným priateľom v celom dome bola iba strakatá mačička. Já už myslím, že jsme to poradky, co to povedal. Nemáte rady mačičky, alebo jak to mám povedat, že mňau, uvu. Radši ne, že? Jedného dňa mačoche doručili správu z kráľovského zámku a povedali tam: dobrý deň, hádaj, koho jsme pozvali a koho ne. No, 3krát můžete hádat, koho jsme nepozvali. Hádajte. Spidermana jsme nezabrali a vás. Ha. Preto tam máme Batmana. I král usporádoval, dobře jsem to prečítal, slávnost na počest svojho syna. Dej tam meké i. Možná to byl sír. A jdem. A pozýval mladé děvčata z celé krajiny. Myslíš, že to bylo oba pre princa? Mně se to nezdá. A z celé krajiny, ty pozvaný, z Rakúska, ty kokos. Ne, iba z jedné krajiny to pošle. Dobre, no. Rasista. Dobre. Popoluškyné sestry si hned dali šit nové šaty. Takže si dali, jak to je. Jaj, šit. Jaj, skibidi toilet hlava. Akože takto vyzerám jak Jack Nicholson. Super, že? Půjdu za pauzu. Mačička mi ošla okolo uška. Takto. A potom išla ven oknem. Kdo mi ho opraví, nevím. Popoluška jim musela pri strojení a češaní pomáhať, ale jej sa veru nik neupýtal, že by si tiež
nešla zatancovat. Že nebudu tancovat se dá i doma. Zapni si škybidí toilet tady a můžeš tancovat, alebo já nevím. Co já vím, co si chceš, kokos. Co chceš, ty vole, nad čím chceš tancovat, Alan Wake, theme, nevím. Fakt. Tam nebudu, pořádné hudby, tam bude iba nejde mi pískat. Tady jsme se opnuli, keď sestry s macochou odišli. Popoluška si sadla do svojho kúta pri kozube a plakala. Akože ja som tiež teraz pri kúte mojej izbičke. A zatím ešte neplačím, ešte to odčítam a potom to bude takéto jemné. Nemám sestry. Ja nevím, jak sa sedí. Nevím, jak sa píše sedieť. Iba srať viem. Písať. Preto pozerám škybný toilet. Škybný toilet. Dobre. Dobre, když sme to skúšať. Dobre. Ideme takto. Ideme Gamerstáto čítať. Ale hovno vidíme. Vyzerám jak excuse. Keby si aspoň raz mohla aj ja... Keby som si mohla aspoň raz aj mohla... Keby som si aspoň raz mohla aj ja obliecť pekné šaty a ísť na nejaký bál. Na to sa chodí na karneval. Len práve ten, ktorý Bigfoota rozreval. Riekla cez slzy svojej matičke. V tej chvíli sa zablislo a v kuchyni sa zjavila krásna víla. To už byla po smrti, lebo Ježiško si myslel, teda Ježíš si povedal, že víš, co by bylo vtipnejší, keď s túto depresívnou paninku, že co víš ešte byl vtipnejší, než je dosrať celý život. Zabit? Thor, môžeš? Hej. Tak teraz už vidím víly. To si sa tu Som tvoja krstná matka, povedala. Vážne povedala? Alebo iba zaprtela? Dobre. Ak chceš ísť na bál, darujem ti nové šaty. Ale iba jedny. Iba jedny. Lebo si dále nezaslúžiš to, co byl za majtik. Hej, vyzerám jak ten vyzerám jak to mama, co byla populárna z toho screenshotu, z, nevím, 2013. Počkej. Takto. No jo, tak nějak. Už ma bolí riť. To sa tam nepíše. Zatím. Neumím číst. Ak chceš ísť na bál, darujem ti nové šaty. Takže to už si povedala. Víla švihla čarovným prútikom po jej hlave. A popoluškine staré hadry odleteli. A potom vyšla na balná. Dobre, si nepřísednú, Jujkáč. Keby zmizol hlas. Popoluškine staré hadry sa premenili na skvostné rúcho. Skvostné? Vyzerala jak keby 3 roky nosila skafander a potom si ho dala dole. A ešte potom skafandri mala svadobné šaty.
Počkaj, ale pleseň není fialová, že? To je jedno. Z obyčajných drevákov sa stali sklenené črievice. Keď jej keď za ňu budú behať one vlci, tak aby sa ona tam rozmlatila, porezala. Netreba. Dík. Nevidím svůj tvár. A to radši takto. Potom víla vzala veľkú tekvicu a šľahla jej po hlave. Všetko ju tak neznáša. A zmenila ju na likotavý kočiar. Ale mne hovoríte, že ja som random, ale z tekvice premení on kočiar. Ale ja som random človek, ja som NPCčko, jasné. Padla mi taš. Počkaj, padla mi. Knížka vypadla. Zo 6 sivých myšiek urobila zápach. A potom z nej išiel taký zaujímavý zápach. Smrdela, jak keby sa kúpala v čem sa kúpala? Asi v tekvici spojenú s ocotem a ešte tam nakrájala cibulku. A to pomiešala, dala tam vodičku a potom si tam lehla. A bola tam 3 týždne. Potom odišla. A potom neviem, o čom sa bavíme. Dobre, pokračujme. Naposledy švihla prútikom a miesto mačičky tam zrazu stál vycifrovaný kočíš. A ona, moja mačička, nebudeš mať kočíšek. Moja mačička, budeš mať kočíšek a jestli ma nasereš, tak je budeš mať ani hovno. Dobre, moment, nemáte prosím vás nejakú servítku? Hej, čári malý fuk. Jak sa mám utren? Však poďme seriózne niekedy. The fuck? Co tam videl? Teraz už môžeš ísť na slávnosť. Usmiala sa Víla, ale pamätaj. Ale zabudla aj sama Víla. Že pred polnocou musíš byť späť. Pred polnocou musíš spať, inak ti zmiznú šaty a budeš tam nahávané takto, že také niečo. Harry Potter príde a tešti na prútik. Keď hodiny odbijú 12, kúzlo sa pominie a všetko sa vráti do bývalej podoby. Alebo a pukla mi ruka. Alebo ti puknú všetky kosti. Potom budeš ísť musíš ísť z tej tekvicovej dodávky, ty kokos, na čokoládovú nemocnicu. Ktorá má ešte dvere, ty vole, ktorá má drevené dvere, ale rúžové dvere. Drevené, ale rúžové. Barbie. Ja ráda Barbie. Popoluška bola na bále najkrásnejšou devčinou. Ale zabudla na tú polnoc, tak už tam nebyla tak najkrásnejší. Potom to už byla tá podlaha pod ňu. Princ si ju hneď všimol a celý večer trávil iba s ňou. Ale zaspal. Tak potom hádaj s kým trávil vícej jode.
z postelu. Sigma. I nevlastné sestry ozeleniny od závisti. Lebo tu mám chlpík od ozelenený. A tu sa treskalo dole od stůl šedej. Kdo to môže byť? Šepkali si. A ja ti poviem, kto to byl. Byla to 11. strana. 11. strana to bola. Ešte koľko stran tam je? To je... ešte 3 dvojstrany. Alebo 4. Ideme na to. Popoluška tancovala s princom a celkom pritom sa budla dávať pozor na čas. Ja sa ti to hovoril. Ale vyčarovať Alzheimer z tvojho kebule nedokážem. S tým by som ti mohla pomôcť. Ale hádaj, co by si dostala. By si mala Parkinson na mane. Potom žiadneho princa nepotrebuješ, lebo hádaj, máš Alzheimer na pravej strane, to je ľavá. A na pravej strane, to už je pravá, máš Parkinson. V tom hodiny začali obtbíjať 12. a dievčina si spomenula na výliné slova. Na vetu slova. Lebo tam mala 3 bodky, tak potom to povedala, že to je slova. Musím už ísť, povedala princovi a vybehla ven oknom. Si predstav, že sakra, už musím ísť. A ide, už ide. Tak dobrá. Zo siene ide, hej, ne z okna. Ne, fakt, reálne, z balkona. Ty? Tu musím toľko kradle. Nevyzerám jak princ Kresony. Hej, ale ten, ktorý drogoval asi 4 roky a potom už prestal drogovať a potom začal 8 rokov byť alkoholista. Asi taký sa to povedal. Tak. Počkaj. Volal za ňou princ. Počkaj. A poštrv. Prezraď mi aspoň svoje jméno. Ale krásná neznáma sa nezmestila do dverí. Ja jsem zamudil, že Popoluška tam šla a potom vyzerá jak korlok, ty kokos, pardon. Nezastavila. Pardon. Hovorím, že jsem týsnek. V běhu Popoluška ztratila na schodišti črievičku a prečo jsem tak blízko sa? Ja jsem meteorit. Sorry. A mne to bylo uncomfortable. A vývadlo. Dneska je také leto. Ztratil jsem stranu. Tam ne. Tam jo. Dobre. Ale co si to chcelo nehovoriť? Neodvážila sa ísť na váhu. Potom večer by som ani ja nešel. Veľmi. Neodvážila sa však po ňu vrátiť, lebo kúzlo malo už vypršávať. Tam majú dvakrát už. To je akože, to je něco podobné ako čau, ako ten pes. To je další vole. To je ako mačka, už. A kdo bude dovidenia? Asi další člověk. Ne, víš to jak to je homo sapiens, bude dovidenia. A princ by ju uviděl v starých šatách. No a v starých šatách jsem aj já teraz. A co?
Sťažujem sa. Koľkaj na moje gace. Vidíš, že sú šedé. Koľko roku staré, odraté, more, pofarbené, one. Hej, tí, čo sa lakuje stena. No je to jedno. A ty tam varíš. Rýchlo nasadla do koťa a vo chvíli bola preč. Lebo táto snuskel. Takže to bylo jedno, že začal otekat. Tam si to láskal. Tam bylo tež, tam tež bylo na Bali a on. Ja, pardon, všetci idete. Princ ju nedostihol, lebo toto nejsou dostihy, ty vole. Ale na schodoch našiel aspoň ztratenou skleněnou šrejmičku. Nemalo sa všetko vrátiť, akože úplne všetko. Čiže nemala ma nové zase tí trváky, čo to mala ale na nohách. Nejaké, ty kukus, už hnedené porušky, ktoré mali mať bílú farbu celú dobu. Ale mali iba 14 rokov, ale koľko si má jeden pár porušky. Hneď sa ponáhľal za kráľom. Otče, zvolal. Aj keby sme mali prehľadať celé kráľovstvo, musíme nájsť dievčinu, ktorej patrí táto črievička. A komu patrí tento knižička? Hádaj komu? Ja ti poviem. I Taliansku. Wolf. Hej. Ja sa teším ako malé dečko, keby sa počul ráno 14 krát kvôli hratičke, ktoré sa chcelo hrať. I následujúce ráno sa kráľovský osolil. Ten osol sa osolil. To by sa nechcel, papaťo. Vydal na cestu. Naštív každý dom. Neubíť nejaké dievča. Ináč si zaberem teba. Ešte si berem za muža a nikto nebude žena. A veľmi to si nikto už nechcel. Tak mi daj tú ženičku. Inak sa ty oženíš za rybičku. Dobre, to sme mali. I prikázal mu král. Áno, tam není i. Pošol šiel z domu do domu. Ale nikde, to je akože všetci mali odemknuté baráky, alebo co? Král povedal, že dneska sa hodí pozrie, či tu není nejaká dievčina. Dobre, a keď nemám žádnu, tak nechám odemknuté, idem špínkat. Možno mu pripravím ešte mléko a sušenky. Vyplaná fľaša. Keby náhodou by sa, čo ja vím, keby náhodou by chcel aj to starčiky. Ale nikde nenašiel nôžku. Takže mal nájsť dievčinu, ale nožu. Kokos. Jak zistili, že býva u oného, jak sa volá. Jak sa volá? Ježišmaria, jak sa volá? Ten, co žere dalších ľudí. Kanibal. Jej otec byl kanibal. Ktorej by črievička akurát pasovala. Alebo to je ten safe for work filter. Na ostatok dorazil k popoluškinej masoche. Není to vaše? A ten princ. Prosím, ne? Však má 80 rokov, mole. A oni nemá 80 kg. Čo? Obe jej dcery črievičku spapali. To sú svinia. Povedala sa, že to je sklenená, a ne, že to byl ľad. A oni,
kokos. Ježiš, to budú edity, keby náhodou. Ešte. Jaj. Dobre, nic. Obe jej céry čerievičku vyskúšali, ale bola im primelá. Mali schudnúť. Pozor, už chcel odísť, keď si zrazu v kúlte všimol ešte jednu dievčinu. To byla mačka, ale on je slepý. Nemôže mu nič povedať o tom. I napriek poplataným šatám hneď rozprával jej krásu. Si krásna, ako moja krabica. Vonkajšek je nieco, vnútrajšek je ešte zatím nic. Ježiš, to už přítel podišiel k nej a obul jej skrejnú črievičku. Tuto si necháš, jestli si ju sundáš, tak v tvojej reality spravím, víš co, takú reality show, ale bude to SAU 11. Sedela ako ulita. Jak sedí ulita? Takže... tak nejako. Až čo ne na chrbáte. Ty si tá, ktorú princ hľadá. Škoda, že ja som nový princ podľa nových pravidel. Vyhlásil posol. Ale najprv ma osol. To je ten istý vtip, že to som povedal. To nie je možné, ale je to možné. Je to fakt možné, že som povedal ten istý vtip. Vykríkli zlé céry. O nie, my sme ešte stále virgin. To ne, ty kokos. Furt virgin. Kedy budeme iba olej? Prečo musíme byť virgin olej? V tom sa zjavila vína. Švihla prútikom a zabila celú rodinu. Dom. A popoduška popol z rúška bola razom odetá ako princezna. Takže bude deravá jak syr. Princ si ju vzal za ženu a žijú šťastne až dodnes. Co? To sú reálne postavy. Kde tu je tá strana, kde vypadla tá zlatá červička? Ja ju chcem predať, more. Jaj, to mám predať ako NFTčko, dobre, to pomýšľam. No, ešte sa chcem pozostaviť. Toto už je tretí video, ktoré takto robím, lebo trošku sem tak, no, jak to poviem, sem trošku prázdninujem, hej, takže nechcem, aby videá nevychádzali, tak aspoň jak takéto robím, také uncut. Ja viem, že to trvá, napríklad toto bude mať asi 30 minút alebo 29 minút. Keď to skončím ešte do povedaní. Takže tak. Je to uncut kvôli tomu, že na mobily sa to plnie, ale akože mám laptop, ale keby ja som rád za ten laptop, že aspoň ty kokos tam funguje ty vole Binding of Isaac. Reálne tam funguje aspoň Binding of Isaac a Counter-Strike Source. Nejako ešte sa to tam predýcháva. Nic si to tam nedá už. Takže asi také sa situácii. Ale za pár dní už dúfam, že vydám nejaký gameplay zase. Hej, toto je... Chcem sa takéto videá robiť vtedy, kedy nemám
akože, co robiť, akože, hej, že nemám som nic nachystané. Takže, tak asi. A zabudol som ešte predtým 2 videami povedať. Užívajte si dny. Kam ideš? Karol.